Udalosti v Spojených štátoch sa v posledných týždňoch začínajú vymykať chápaniu bežného amerického prezidenta a zdá sa, že nepokoje len tak ľahko neutíchnú. Na pozadí pandémie sa tak vo svete rozhorela ďalšia vojna, znovu a dokola sa bojuje o základné ľudské práva. A pritom je to už viac ako 800 rokov, čo vznikla Magna Carta Libertatum, po našom Veľká listina práv a slobôd. Tento azda najdôležitejší dokument v histórii ľudstva bol podpísaný 15. júna 1215 kráľom Jánom I. Bezzemkom. Tento základný zákon anglickej stavovskej monarchie vznikol pod nátlakom anglickej šľachty po silných nepokojoch trvajúcich takmer pol roka. Magna Carta obmedzila kráľovú suverénnu moc v prospech šľachty a mešťanov. Tento dokument sa stal základom anglického a neskôr amerického práva. Okrem iného ustanovoval, že žiadny slobodný obyvateľ nesmie byť prenasledovaný alebo zatknutý bez zákonného rozsudku. Magna Carta zakazovala bez povolenia šľachty vyhlásiť mimoriadne dane a táto listina sa dodnes považuje za začiatok parlamentnej demokracie v Anglicku. Presne 805 rokov oslavuje základný dokument ľudských práv, no zdá sa, že nám to nie je nič platné. Ľudstvo sa totiž podľa jednej teórie začne správať rozumne až vtedy, keď vyčerpá všetky ostatné možnosti.